Čo z autobus ľudia, ja vás zdravím u dnešného videa a dneska, ako ste si už mohli všimnúť za mnou, tak máme craftingy a ideme ich ohodnotiť a ich využitie si povieme a ešte aj nejaké fakty o nich alebo zaujímavosti, nejaké lifehacky. Tak ideme na to. Takže ako prvý tu máme crafting. Úplne to asi všetci poznáte, taká klasika. Takže poďme sa pozrieť, čo sa dá v ňom robiť. Takže tuto si môžeme vykraftiť hociakú vec, napríklad survival, keď sme hlavne a chceme si vykraftiť krompáč, tak si vezmeme styky, vezmeme toho trošku viac. Styky sú pri craftingu dôležité. A ešte nejaký cobblestone. Ok, mám cobblestone, aj to vezmem trošku viac, tak sok bude stačiť. A napríklad v craftingu sa dajú robiť takéto veci, že si urobíte základné veci, ako je krompáč, sekírka. No vlastne tu máte ešte tú knihočku, kde máte všetko, čo môžete vykraftiť. Vlastne v craftingu sa dá všetko vykraftiť. Crafting je taký stred Minecraftového vesmíru. Najlepšia vec. Hodnotenie takých 9,5 z 10. Ideme na ďalší. A ďalší v poradí je pec. Úplne klasická pec, kde máme knihu, vlastne také isté ako v craftingu, čo bolo. Ale napríklad nemáte uhlie a nemáte ho ako získať a chcete si urobiť torčky. Tak tu je jeden lifehack na toto. Takže vezmete si drevo, pôjdete si ho nakopať, ja si ho givnem z kreatívu, si mi nechce kopať drevo, tak nájdem drevo, vezmem si. Tak, berme to tak, že som ho nakopala. Počkaj, tak. Okay. Tak, nakopala som drevo. Dám ho do pece. Počkaj, tu dáme vždy do jedno. A potom tuto hore dáme všetky ostatné. A začne sa nám to vypekať. A potom z toho budeme mať krásne drevené uhlie. A to uhlie je oveľa lepšie ako vypekať s drevom, pretože uhlie vydrží dlhšie a je to najlepšie, vy sa pozriete na to. Teraz to drží. Nejako predtým, čo sa robilo. Taká uhlie je to najlepšia vec. On si z toho môžete urobiť torčky z tohto dreveného a hej, to aj ukážem. Aha. Bum, bum. A sú torčky. A nepotrebujete na to žiadne uhlie si nakopať, ale stačí iba drevo. Obyčajné drevo je to. Takže to je fakt dobrá vec. A to je asi tak všetko. Ešte sa tam dajú vypiekať všetky druhy, akože dá sa tam aj meso, ale na rozdiel od iných pecí sa tam dá vypiekať aj táto suroviny. Tieto neupečené železo sa to dá vypiecť, aby to bolo upečené. A to sa na rozdiel od toho ďalšieho, čo tu máme v poradí, nedá. No, tohto tu. Takže to je takých, celkovo to zhodnotím, to je taký, by som povedala, 9. Tak to je 9 z 10. OK. Ideme na ďalšiu vec. To máme pec. Ďalšiu. A toto je Blast Furnace. To nie je ako táto pec, ale toto je rýchla pec v preklade. A je tu taký rozdiel, že rovnaké tu je, že tu je knižka. Vypadá to úplne takisto. Čo je tu iné, také meno hore. Sa nedá urobiť uhlie. To je veľké mínus. Ale musíme tam dať uhlie, to je jedno aké, či to drevené alebo klasické. A dáme tam napríklad niečo, čo sa vypiecť. Ale musí to byť iba táto ruda. Keď sme tam chceli dať jedlo alebo niečo iné, tak to nepôjde. Iba toto železo, zlato a také veci. A ono to ide oveľa rýchlejšie ako v tomto craftingu. Vy sa na to pozrite. A takisto tu dám. A aha, ako to ide pomaly. Úplne. A tuto tu je naspídované. A tu je to ako moje mozgové bunky na matike. A tuto je to veľa lepšie. Nice. To sa oplatí vo vypekaní akože tých surovín a tak. Týchto. Okay. Ale čo sa týka jedla a ostatných vecí, to nie. A inak je to riadne dobrá vec táto. Ale iba na to železo a zlato a také veci. Na nič ostatné nie. Že je tam dať, ale nejde vypaliť.
Toto je fakt takto pec iba na železo. Alebo aj na zlato. Alebo aj na meď, alebo na všetky tieto veci. Ale na mäso v žiadnom prípade. Iba na tieto rudy. Takže to celkom znížilo to využitie, lebo mäso si treba vždy vypáliť a neviem. Celkovo by som tomuto dala taký 7 z 10. OK, 7 z 10. OK, ideme na ďalší crafting. Toto sa volá smoker, alebo dimmer, alebo neviem, ako to je v preklade, nejako takže dimmer. Toto je skôr na vypekanie iba toho mesa. A funkcie to má také isté ako predošle a toto je presný opak tej Blast Furnace, lebo tuto sa si dá to, ale nevypeká sa to. Ale naopak, meso sa tu vypeká. Ale tiež to ide rýchlo. Isto ako pri tej Blast Furnace. Tak to ide tiež rýchlo oproti tej klasickej peci. A tu iba meso, takže toto je menej tá obkecávať, lebo to isté bolo pri tej druhej. Ok, 6,5 z 10. Tak, takú krivu dávam tej cedulky. Nevadí. Ok, ideme na ďalšiu. Ďalej, tu máme Cartography Table. Tuto sa môžu urobiť mapy. Ok, takže funguje to tak, no to je zamerané hlavne na mapy. Lebo to je celé o mapách. Takže ono to vlastne funguje, že tu mapu môže buď rozšíriť, alebo zmenšiť, zväčšiť, skrátiť. A neskôr si musíte urobiť, tak máme mapu. Tu máme tie craftingy, a je to všetko také malé. A všade zóna. OK. A my chceme tú mapu zväčšiť, takže tu je mapu a papier. Si ju zväčšíme. Pozrieme sa na ňu. OK, a vidno, že je trošku väčšia. Tak, ale ona sa dá až 4 krát tak zväčšiť. Tak. A už sa nedá, asi už sa nedá. Mapa level 4, to je extrém. A to bude riadne dlho trvať, kým sa načíta úplne takto zrovna na rok, ale tým, ktorým to bude si robiť, tak si to urobia a budú mať takú peknú mapu, kľudne aj na zemi. OK, ale že sa ešte zväčšiť, aj to sa dá ešte, ale je tu ešte jedna vec a to, že sa dá zdvojnásobiť. Takže keď ste ešte chceli jednu mapu aj pre kamaráta, tak bez problémov mu spravíte a hodíte. Takto sa to môže robiť riadne dlho. No, to je konečné. Tak a môžete mať nekonečná map. Tak a to je asi všetko tohto zaujímavosti. Moc nebolo. 8,5 z 10. OK. Takže toto je crafter. No, takže crafter sa používa na craftovanie, ale tak pomocou redstone a nie ručne. Vlastne to je podobné ako crafting, len to vykraftí samo od seba, čo mu zadáte a vy nemusíte actually robiť nič. Len mu zadáte veci a on to bude robiť. To je dobré na nejaké farmy a tak. Tak, urobíme rýchlu ukázku. Vezmem ho tu. OK, poďme urobiť nejaký ten redstone systém. Tak, už mám hotový zložitý redstone systém. Reálne iba 3 veci sú tu, ale to nevadí, bolo to zložité. Takže, tuto hore dáme do hopru veci a crafter nám to vykraftí. Len takto musíme zadať pomocou týchto políčok, že kde nemá vyplňať a kde má. Tak to urobíme. Ja som sa rozhodla, že vykraftíme diamantovú motiku, lebo to treba. To je najdôležitejšia vec. Tak tuto mu dáte tie styky a diamanty. Z čoho má kraftiť. Tak. A jemu sa to hromadí tuto. No o chvíľku sa budú aj diamanty. Počkať, tak to zmením, nech aj diamanty dáva. OK, tak už idú aj diamanty. A teraz, keď sa stlačí táto tu páčka, tak to bude ako automat na motiky. OK, a vidíte, vyplulo nám to krásnu motiku. Funguje krásne, no takáto sa ani na tému nedá kúpiť. Krásne, krásne. A môžeme ich teraz vyrábať ako tovareň tému. Tak, a vyrába to motiky
Jej. Ako to je fakt dobrá vec. A môžete to asi aj zmeniť, si myslím. Okay, a teraz to môže robiť krompáče. Jezuš, to robí krompáče. No way. Toto je najlepšia vec inak. Wow. Aj lopatu dáme. Yes. Jezuš, ide lopata. Yes. No tak to je paráda. Paráda. To som vždy chcela. Yes. No ja si myslím, že úžasné. A to sa mi pošlo? Ježiši. To je bordel. No. A takto to teda funguje. Nič extra, neviem na čo by sa to dalo využiť. Možno na McDonald. Že budete vydávať lopaty. Že akože objednávka číslo 67 a vyskočí vám ono jedlo, alebo lopata. No, to je bolo dobré. Ale inak to je na dve veci asi. Už nič také. A musíte to furt doplňať a tak. Takže to bol taký menší pokus. Tak. Využitie, fakt neviem na čo sa dá využiť, radšej použiť normálny crafting. Takže 60. A ideme na ďalší blok. Toto je extrémne, ale že extrémne špeciálny blok do crafting. Pretože má najviac bytočné využitie v celom Minecrafte. Nedá sa otvoriť. On má iba jedno využitie a to, že vezmete vesničana, tak dáte ho veľa toho a bude z neho tento šípar, alebo ako sa volá. A to je jediné využitie. Vlastne bude mať iba to zamestnanie a to je fakt všetko. To sa není o čom baviť. 210. Tak, ďalšie tu máme pílu. Toto je actually dobré. Hlavne, keď sa je niečo stavať. Ok, takže pripravila som si tu už kamene. A toto slúži actually iba na kamene. Na nič iné. Ale to urobí zo všetko slabý a tak. Takže toto je riadne dobré za mňa. A taký to už traje materiál tých kameňov, takže to je dobré. Ale iba kamene sa dajú, drevo sa nedá. A tu si robíte schody a tak. Neviem, jak sa to volá. Potom toto. A tak, ja si myslím, že toto je actually celkom užitočné. Ono to aj vyhladí. No, toto je fakt dobrá vec. Takže, neviem, viac som asi nemám čo povedať. Tomuto by som dala asi takých actually 8,5. Ja to často využívam. Dáme aj také hodnotenie. 8,5. Ok, ako ďalšie tu máme banerovač. Loom sa to volá po anglicky. A neviem, tu mám banerovač, why not? Takže poďme urobiť nejaký ten banner. Takže banner sa robí, takže tu si dáte ten banner, tú zástavu a veľa toho farbu. A tu ešte je také oné vzorce, ale to netreba teraz. Tak tu dáte farbu a vyberete si nejaký random vzor. Napríklad dám tam toto. Tak máme niečo takéto vykúzlené. A teraz ešte niečo vykúzliť. OK, dám tam toto. A toto. Tak a máme nejaký random banner. Je sa iba to celkom dobré actually. Z 10. Ako ďalšie tu máme upgrade gear. Tuto si vylepšíme buď veci na netherite, alebo si dáme na ten netherite trim, alebo na hociaký. Ja vám to ukážem. Mám tu všetko, čo nám treba na úplne celý netherite a už rovnaj s trimom. Takže potrebujeme tam dať netherite upgrade. Tuto si teraz dáme celý armor a dáme si ho na netheriteový. Tak super. A teraz si urobíme vlastný trim. Ja to urobím teraz na najviac random. Už máme na tom trim aj full netherite. Takže ešte si dáme stojan, nech vidíme, ako to vypadá na tom.
OK, no vypadá to extrémne dobre. Wow, to sa mi páči. OK, takže toto robí si tento upgrade gear. Aj je to veľmi zábavné, že si môžete nakombinovať tie ako keby brnenie, aj tie trimy. To je fakt dobrá vec. OK, takže dáme 9-10. Tak, super. OK, takže ako ďalšie tu máme Brewing Stand. V tomto si môžete urobiť lekitváre, strenčku, jump boost, invisible a tak. No, my si dneska urobíme jump boost. Na jump boost potrebujete 3 fľašky s vodou, zajačiu nohu, gunpowder, netherwort a blaze powder. A blaze powder si dáte tam potom tieto 3 fľašky, netherrack, počkáte, kým sa to dá tam, ten netherrack. OK, už to je tam, teraz tam dáte zajačiu nohu. OK, už máme jump boost, ale toto nie je moc dobrá verzia, táto klasická. My chceme hádzaciu, to je lepšie aj na SMPčkách, vždy to rýchlejšie dáte. No, na všetkom. Oplatí sa to viac. Tak, a už to je hádzacia verzia. OK, ako ďalšie tu máme kovadlinu. V kovadline sa môže premenovať. Mejsku premenujeme na Sigma kladivo. Tak, už to je Sigma kladivo. A ešte taktiež, v kovadline sa ešte dá, že si urobíte enchant. Boom. To je vlastne podobné ako enchanting table, len si vyberete vy enchant a aký chcete a nie je to vôbec o šťastí ako túto. OK, a ešte keď už je zničený trošku ten luk, tak ide opraviť. Že sa skombinuje s tým ďalším. Boom. A je opravený. A nepotrebujete ani mending. Wow. Ale viac to je lepšie s tým mendingom. Ale keď nemáte, tak aj toto je dobré. 7,5 z 10. Tak, ako ďalší tu máme Enchanting Table. Tak, tu sa vlastne iba enchantujú veci. Napríklad môžeme si enchantovať Mace, napríklad tak. OK, máme Dentist 1 a to je všetko, tu si iba enchantuje. Preto 8 z 10. Tak toto sú všetky. Len ešte trošku dodatok na záver. Že to som ešte vynechala, že ešte k tomuto banneru, že vy nemusíte mať len banner, ale môžete mať rovno aj štít. S tým. Tak, no pozrite sa na to. Počkaj, tak. Ja si myslím, že to je fakt super. Že má takto vlastný štít. To je bomba. Ok, toto je paráda, toto je paráda. A toto už sme ohodnotili všetky craftingy, ktoré tu sú. Tak, teraz ich dáme iba už do top 3. Takže, na 3. mieste je pec. Pretože bez nej sa nedá nič robiť. Keby nebolo jej, tak je to cooked. Toto je fakt základ aj na stavby, aj všade. Takže 3. miesto zaslúžené. Na 2. mieste je smithing table. Pretože, neviem, s ním je najlepšie asi. Aj to armor si vylepšíte úplne a neviem, je to najlepšia vec. Na tomto jednom craftingu sa dá straviť aj neviem koľko hodín. Takže je to fakt super. A na 1. mieste je crafting. Lebo bez neho sa nedá nič robiť. Bez neho by nebol Minecraft, tak. Preto 1. miesto. Bez neho by nebolo nič. Toto by bolo asi všetko pre dnešné video. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Pokiaľ tak tu zanechajte like. Pokiaľ chcete aj viac takýchto videí a zatím. Čaute!